Viktor, tak dneska za sebou asi veľmi emotívna, ale krásna rozlúčka. Tak áno, som rád, že to všetko tak dopadlo, že aj zápas sa zvládol a ďakujem aj fanúšikom, ktorí prišli, že sa prišli so mnou rozlúčiť a fakt som si to užíval a bola to paráda z môjho pohľadu. Asi sa to krajšie naplava nedalo ako to, že sa rozlúčiš v podstate gólom a tú akciu si začal ty. Tak áno, to je taká čerešnička na tom všetkom, ale fakt ja som rád, že klub niečo také pre mňa urobil a nesmierne... Viktor, asi aj toto tričko a celkovo ten kolektív Mladý svedčí, že naozaj si tu zanechal výraznú stopu. Tak, snažil som sa byť v kabíne normálny chalan, vždy sa im pomôcť na tom ihrisku, keď sa nedarilo hlavne pozbudiť a tak som rád, že ma berú takto hlavne po tej ľudskej stránke, že majú voči mne úctu a no aj keď to tak teraz momentálne nevyzerá, ale tak ja im to zrátam ešte. Kondične to ale dneska vyzeralo aj na viac ako 12 minút, že by si zvládol. Tak, neviem, ťažko povedať, videli by sme pribúdajúcimi minútami, ale tak cítil som sa fajn, ale to aj vďaka chalanom, lebo fakt na tom ihrisku šlapu a to je podstatné. Čo všetko sa v tebe odohralo, keď si v podstate posledné sekundy schádzal z toho ihriska a posledný krát si bol teda v žlto-zelenom? Tak, boli to také zmiešané emócie, ale tak viac menej ten koniec je už u mňa dlhšie, viem, že toto bola len taká bodka za tým, ale tak... Je to zvláštne, no. Prebiehalo mi všetko hlavou, ale tak zvládol som to, myslím, dobre.